Jedyny dwór. Hefalump. Prepáčte, čo je to Hefalump? Čo je to Hefalump? Hefalump je niečo hrozostrašné. Oči ohnivé, to celé ako v zlom sne. S pohľadom ostrejším než ostrý meč. Tak od neho treba len utekať preč. Ostrejším než meč? Pravdaže, Rúj, je to tak. Tak se ju mak. Ono všetko má naopak, ako má byť. Vpredu má chvost a spúšaním byť. Tak čo je to za zviera, nepochopím. A že vraj má rohy. A za ním je dým. Je iné než vy. Riadne obrovité. Pozrite, aký má. Vlastne hrozivý. Je najhorším tvorom. Čo nosí ráda? Ráda. Príšerne zviera, hotová potvora, obrovský desivý Hefalump. Wow, super. Skvelé. To nie je skvelé ani zábavné. Zďaleka obíď ho, ak sa máš rád. Už potichu blíži sa ako zlý had. Má so sebou určite nejaký jed. Pozor, všetko nám zničí. To najlepšie vie. O všetko nám rozdupe na národný prach. A kdeže sú tie, ktorí nemajú strach. A najhoršie je, že... To, že odlišný od nás. Strátka. Príšerné zviera, hodová podvora, príbuzný nekora, strašný a nevinný, obrovský desivý. Hefalump.